Je tu ďalší diel série Programujeme s tým. Ďalší diel podsérie Vakata slovenský. Sú 2 minúty po východe slnka a pre všetkých, ktorí majú radi samotu a učenie, je tu táto lekcia, kde sa budeme venovať poslednému levelu, poslednému cvičeniu v kapitole rekurzia. O rekurzii hovoríme vtedy, keď funkcia volá samu seba, musí tu byť však vždy ukončovacia podmienka, aby sme nedostali nekonečný cyklus. Dajme sa teda do práce na tejto poslednej lekcii v kapitole rekurzia. Najskôr si deklarujeme premennú, hodnotou bude referencia na funkciu. Definícia tej funkcie začína na riadku 1. Takže premenná f a pridáme referenciu na túto funkciu. Zopakujeme si to na riadku 8. Opäť vytvárame funkciu. Opäť vytvárame, deklarujeme premennú, hodnotou bude referencia na túto funkciu. Show začína na riadku 15, kde chceme deklarovať premennú p. Aby sme to mohli urobiť, musíme najskôr zistiť hodnotu, návratovú hodnotu volania funkcie f. Voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme 15. Keď voláme funkciu, automaticky vytvárame frame. Keď sa pozrieme na tie funkcie, parametre nqh, parametre nqh. Takže premenná n, to je opäť typický názov pre číselnú premennú. Hodnotou tejto lokálnej premennej bude 3. A k a h budú vždy referencie na nejakú funkciu. Hodnotou premennej g je referencia na tú druhú funkciu. A pridáme si tam ešte háčko. Keď k je na prvú, tak h bude. Keď k je na druhú, tak h bude na prvú. Nestane sa, že by to bola referencia na tú istú funkciu. Tým si to môžeme trochu tú prácu urýchliť. Ak by ste to chceli podrobne, tak máme tu argument f, čiže referencia na prvú funkciu. Tak aj h musí byť referencia na prvú funkciu. Môžeme ísť do tela funkcie. Do konzoly vytlačíme n plus 1, n je 3, 3 plus 1 je 4. Takže log 4. N však samozrejme zostáva naďalej 3. 3 nie je menšia ako 0. Táto časť kódu sa preskakuje. Ideme na riadku 6. Kde by sme už chceli vrátiť výsledok, ale nevieme hodnotu tejto časti. Do zásobníka volaní si vložíme teda 6. Tam sa chceme vrátiť. Vytvoríme si nový frame a už vieme, že tam budú premenné n, čo bude nejaké číslo. N minus 1, n je 3, 3 minus 1 je 2. Vidíme, že to n klesá, to je dobré, pretože podmienku máme n je menší ako 0 v dvoch funkciách. Ideme na kačko. Kačko bude hodnota premennej h, čiže referencia na prvú funkciu. Takže už vieme, bez toho, že by sme zapozerali na to volanie, že h bude referencia na druhú funkciu. Ale pozrieme sa na to k, naozaj je to referencia na druhú funkciu. Môžeme prejsť opäť do tela funkcie. Musíme zistiť do tela ktorej funkcie. Voláme funkciu k. Z tohto frameu ju voláme. A k nám ukazuje na tú druhú funkciu. Takže ideme do tela tejto funkcie. Tá do konzoly vytlačuje n minus 1 na rozdiel od n plus 1 v prvej funkcii. N minus 1. N je 2, 2 minus 1 je 1. Do konzoly teda vytlačíme jednotku. 1 nie je menej ako 0, takže ideme až na riadok 13, kde opäť chceme vrátiť výsledok. Opäť musíme najskôr zavolať túto funkciu.
Do zásobníka v Volani si vkladáme 13. Tam sa chceme vrátiť s výsledkom. Vytvárame automaticky nový frame, premen na n. Voláme tú funkciu s argumentom no minus 1, 2 minus 1 a 1. Takže naozaj to n-ko pekne klesá. Ďalšie dve premenné k. To bude hodnota premennej h. Čo je referencia na tú druhú funkciu. Takže h bude referencia na prvú funkciu. Môžeme ísť do tela tej funkcie k. Pozrieme si, čo je to kačko. Ešte to zatiaľ je celkom prehľadné. Prvá funkcia. Takže ideme späť do tej prvej funkcie. Tam vytlačíme do konzoly n plus 1. 1 plus 1 je 2. Takže log 2. 2 nie je menšia ako 0. Riadok 4 preskakujeme. Na riadku 6 opäť chceme vrátiť výsledok. Do zásobníka volaní vložíme tú 6. Automaticky si vytvoríme frame. Automaticky v tomto prípade vieme, že tam bude premen na n a že to bude nejaké číslo. Voláme tú funkciu s argumentom n minus 1. 1 minus 1 je 0. Pomaly sa blížime k cieľu. Tie rekurzívne volania sa ukončia však až pri zápornom čísle. Zatiaľ sme na nule. Káčko. Takže káčko bude ukazovať na to, čo je hodnotou premennej h. A premenná h, už sa to začína trošku motať, je referencia na prvú funkciu. Takže háčko bude referencia na druhú funkciu. To už máme overené. Keby sme chceli, pozrieme sem. Káčko a káčko nám ukazuje na tú druhú. Referencia na druhú funkciu. Môžeme prejsť do tela. Zistíme si, čo je toto káčko. Zistíme to z tohto frameu, pretože z tohto frameu sme tu funkciu k volali a káčko nám tu ukazuje, vyzerá to tak, že voláme druhú funkciu, čiže funkciu g. Takže môžeme ísť do tela tej funkcie, do konzoly máme vytlačiť n minus 1, 0 minus 1 je minus 1. Minus jednotka. Ale n-ko je stále ešte 0, takže sme na riadku 13, pretože tá podmienka stále neplatí. Do zásobníka volaní si dáme teda 13. Vytvoríme si frame. Automaticky premennú n. Skúsim to oddialiť. Dúfam, že to pôjde aj so skratkou a nepôjdem oznova. Dobre, ešte. No, uvidíme, či to bude stačiť. Takže, kde sme? Ideme vytvárať tie premenné najskôr, lokálne premenné n-ko. A sme na riadku 13, n minus 1, 0, minus 1 je minus 1. Konečne sme sa dostali k zápornej hodnote. Premenná k. Bude to hodnota premennej h. Hčko nám ukazuje, našťastie to pekne vidieť, na tú druhú funkciu.
Takže referencia na túto druhú funkciu. Naozaj to tak je. A ešte nám tu chýba háčko, čo bude referencia na prvú funkciu. Môžeme prejsť do tela funkcie k. Tú funkciu sme volali tu a kačko nám tu ukazuje, no kde to ide teraz. Možno, že bude lepšie pozrieť sa na háčko. Háčko nám ukazuje. Ani v tom sa už nevyznám. Ale viem, že volania funkcií sa striedajú. Naposledne sme dali do konzoly minus jednotku, takže pravdepodobne by to malo ukazovať na tú F-ko. Na to F-ko by to malo byť, čiže na prvú funkciu. No. Dúfam, že to je tá prvá funkcia. Takže, ak je to tá prvá funkcia, F do konzoly, chceme vytlačiť to, čo tam je, plus 1. Minus 1 plus 1 je 0. Áno. Takže podmienka je splnená. Minus 1 nie je menšia ako 0. Berieme toto n-ko. Takže vraciame jednotku. Tak môžeme to začať vyberať. Vraciame teda jednotku. Ničíme tento frame. Chceme ísť na riadok 13. 13 vyberáme do zásobníka volaní. Takže výsledkom volania je jednotka tej funkcie. 1 krát 3 je 3. Vraciame trojku. Ničíme tento frame. Trojku ideme vrátiť na riadok 6. 6 vyberáme z zásobníka volaní. Sme na riadku 6. 3 krát 2 je 6. Ničíme frame. 6 ideme vrátiť na riadok 13. 13 vyberáme z zásobníka volaní. 6 krát 3 je 18. Ničíme frame. 18 ideme vrátiť na riadok 6. 6 vyberáme do zásobníka volaní. Riadok 6. 18 krát 2 je 36. Ničíme frame. Ten výsledok 36 chceme vrátiť na riadok 15. Vyberáme 15 z zásobníka volaní. A sme na riadku 15 teda. Už môžeme deklarovať tú globálnu premennú P. A ak bude výsledok 36, tak si môžeme povedať vakata. Áno, môžeme si povedať vakata. Týmto sa končí kapitola o rekurziách.